Ahojte, dnes si rozoberieme tému, ktorú rieši väčšina žien, a to je ploché brucho a úzky pás. Hneď na úvod ti poviem jednu dôležitú vec. Ploché brucho sa nerobí tým, že budeš robiť stovky brušakov denne. Práve preto, keď budeš cvičiť silovo brucho, budú sa ti zväčšovať svaly na bruchu, bude sa ti zoširovať pás a teda to brucho bude vyzerať vypuklejšie. Čo robí väčšina žien zle? Najčastejšia chyba, ktorú vidím, že ženy robia vo fitku, je, že cvičia brucho príliš často a príliš silovo. Robia skračovačky so závažím, robia úklony do strán so závažím a to vôbec nie je potrebné na to, aby si mal úzky pás. Práve že to je kontraproduktívne. Treba si ale uvedomiť, že brušné svaly sú rovnaké svaly ako každé iné. Teda keď budeš cvičiť ťažko a silovo, budú sa zväčšovať. A teda tým nedocieliš úzky pás a ploché brucho. Budú teda tvrdé, ale viacej vypuklé. Brucho netreba cvičiť ako nohy alebo zadok. Brucho by po tréningu nemalo páliť ako zadok alebo stehna. Jeho hlavnou úlohou je držať chrbticu a teda stabilizovať ostré tela. A práve preto brucho nepotrebuješ cvičiť každý deň. Nepotrebuješ cvičiť s ťažkými váhami a nepotrebuješ cvičiť 10 alebo 15 cvikov. Takže brucho ti stačí cvičiť úplne 2-krát do týždňa, 3 až 4 cviky s dôrazom na techniku a správnu kontrolu. Strava je alfa a omega plochého brucha. Tak a teraz prichádza na rad najdôležitejšia časť a to je strava. Veľakrát nie je problém tuk, ale nafúkovanie. Pokiaľ nemáš kvalitnú stravu, tak to brucho bude stále nafúknuté, nebude pôsobiť plocho a teda treba sa zamerať hlavne na túto časť. Tak a poďme si povedať najčastejšie veci, z ktorých býva nafúknuté brucho. To je veľa sladidiel, veľa soli v jedle, nepravidelné jedenie, potom naopak hltanie, rýchle jedenie a patrí tam takisto aj stres a mliečne výrobky na niekoho môžu pôsobiť práve zle a telo ich môže zle alebo pomalšie tráviť a preto máte pocit nafúknutého brucha. A veľa žien si myslí, že pokiaľ jedia zdravo, tak nebudú mať nafúknuté brucho, ale aj práve to môže byť zlé, že ješ veľa a aj z toho veľa zdravého jedla sa ti môže to brucho nafúknuť, čiže možno menšie porcie a pravidelnejšie. Čiže zhrňme si to. Ak chceš ploché brucho, jedz pravidelne, jednoduché kombinácie jedál a sleduj si to, z čoho ťa možno nafúkuje. A hlavne sa nestresuj z jedla, pretože aj stres sa veľmi rýchlo ukladá do brucha. A zapamätaj si, ploché brucho nie je o tom, koľko brucha cvičíš za týždeň, ale ako žiješ a ako ješ. Sme na konci tohto rýchleho videa a ja vám ďakujem za každý like, budem rada za odber, znova za nejaký koment, čo by ste chceli vidieť ako ďalšie a vidíme sa pri ďalšom videu.